6. február, pripravené sú najnovšie televízne správy. Vitajte pri sledovaní. Silné zemetrasenie zasiahlo v noci z nedele na pondelok juhovýchod Turecka, nedaleko hraníc so Sýriou. Zemetrasenie malo silu 7,8 stupňov Richterovej stupnice. Epicentrum sa nachádzalo severne od tureckého mesta Gaziantep. Predpoludním zasiahlo juhovýchod Turecka ďalšie zemetrasenie so silou 7,5 stupňa. Zrútili sa mnohé budovy. Zatiaľ hlásia vyše 1800 obetí, no v sutinách sa pravdepodobne stále nachádza množstvo ľudí. Záchranné práce komplikuje chladné počasie. Na miesto nešťastia vyšli pátracie a záchranné týmy z viacerých krajín, vrátane Srbska. Ide o najväčšie zemetrasenie v Turecku od roku 1999, kedy zahynulo vyše 17 000 ľudí. Sú strast vyjadrili viacerí európski predstavitelia a tiež prezident Srbska Aleksandar Vučić a premiérka Ana Brnabičová. Podľa slov srbského veľvyslanca v Ankare Zorana Markoviča, pri zemetrasení o život neprišli žiadni srbskí občania, no veľvyslanectvo bude aj naďalej kontaktovať srbských občanov žijúcich v postihnutej oblasti, aby skontrolovali ich stav. Dodal však, že v tejto oblasti žije asi len 20 až 30 Srbov. Po zasadnutí srbského parlamentu, na ktorom sa diskutovalo o Kosove a Metohy, dnes večer do Belehradu prichádza špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou, Miroslav Lajčak, ktorý dnes pred návštevou Srbska absolvoval podobné stretnutie v Kosove. Podľa slov premiérky Anny Brnabičovej ide o dodatočnú formu tlaku. Diplomatické aktivity sa zrýchľujú a tlak na Belehrad sa zvyšuje. Ako dodala, v otázke Kosova a Metochie je potrebná národná jednota. Premiérka verí v záruky medzinárodného spoločenstva ohľadom vytvorenia spoločenstva srbských obcí. Minister obrany Miloš Vučević sa dnes stretol s veľvyslancom Slovenskej republiky v Srbsku s Fedorom Rosochom, ktorému poďakoval za to, že Slovensko napriek tlakom zotrváva na svojom principiálnom postoji rešpektovať územnú celistvosť a suverenitu Srbska. Ministerka zdravotníctva Danica Grujičičová na konferencii v rámci kampane Rakovina sa dá vyliečiť vyzvala verejnosť, aby podporila prijatie zákona o zákaze fajčenia v uzavretých priestoroch. Podľa jej slov je dôležité vedieť, že prevencia rakoviny pľúc je možná a uviedla, že od začiatku vírusu COVID-19 sa zvýšil počet pacientov, u ktorých bola odhalená rakovina pľúc v začiatočnom štádiu. Počas pandémie sa oveľa častejšie robil screening pľúc. V Srbsku sa počet pacientov s rakovinou zvýšil z 5000 na 7000, takže 2000 pacientov načas odhalilo túto chorobu. Fajčiť začína už mládež v skorom veku a 17% z nich pokračuje s fajčením aj v dospelosti bez toho, aby rozmýšľali o škodlivosti fajčenia. Podľa údajov zo Združenia za boj proti rakovine pľúc, ktoré úzko spolupracuje s Ministerstvom zdravia, ročne na rakovinu pľúc u nás ochorie 6000 ľudí, z nich až 4600 svoj boj o život prehrá. Nebezpečné je nielen aktívne, ale aj pasívne fajčenie, preto ministerka Grujičičová vyzýva verejnosť, aby podporila prijatie zákona o zákaze fajčenia v uzavretých priestoroch. Umelecké združenie Nová Pazova zaznamenáva 10 rokov svojho pôsobenia a pri tej príležitosti plánuje rad podujatí. Prvým z nich bolo otvorenie výstavy v sobotu v galérii Kultúrneho centra Nová Pazova. Vystavujú tu traja maliari z Golubiniec a Vojky, ktorí zobrazili najmä zimné motívy. Maliar Milan Ďurič si pozval svojich dvoch kolegov, Gorana Arsieneviča Garciu a Borislava Protiča, spolu vystavujú 54 diel, ide o olej na plátne. Výstavu otvorila Željka Čurčinová, ktorá okrem iného povedala, že pri pohľade na obrazy má návštevník pocit premrznutých prstov a motívy nás vracajú do najkrajších etap detstva. Výstava s názvom Zima, zima, epa štaje bude otvorená do 10. marca a okrem kultúrneho centra Nová Pazova je spoluorganizátorom aj Stredisko kultúry Stará Pazova. Pozvánka do kina v Starej Pazove, tak ako dnes aj na zajtra, sú na programe dva filmy. O 18. hodine je tu titul pre deti Kikoriki, ide o 85-minútovú ruskú animovanú komédiu, v ktorej sa Kraš rozhodne, že svojmu najlepšiemu kamarátovi Barimu pripraví nezabudnuteľný narodeninový zážitok cestovanie časom.
Kraš však pritom nedodrží pravidla, čo ich dostane do dobrodružnej situácie. O 20. hodine sa premieta film pre starších divákov Chcem s niekým tancovať, film o svetoznámej speváčke Whitney Houston. Vstupné do kina je 400 dinárov. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra nebudú mať elektrickú energiu užívatelia v Novej Pazove. Ide o tento harmonogram. Od 9. do 10. hodiny ostanú bez elektriny ulica Iva Andriča, Vladimíra Roloviča a Veľká Vlahoviča, Nepárna strana. Od 9. do 11. hodiny bez elektriny ostane Negošová ulica, Nepárna strana od čísla 1 po 103 a ešte od čísla 113 do konca ulice. Od 10.30 do 11.30 nebude elektrina v uliciach Veľká Vlachoviča, Vojvode Stepe Stepanoviča, Veľká Lukiča, Janka Čmelíka, Branka Čopiča, Partizánska a Michaila Pupina. Volejbalistky jednoty utrpeli prehru po druhýkrát v tejto sezóne Superligy Srbska. V sobotu v rámci 15. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska prehrali 2-3 s Červenou hviezdou v Belehrade. Po setoch 25-22, 16-25, 25-20, 19-25 a 15-11. V týme jednoty najviac bodov, 27, priniesla Izidora Kockarevičová, po nej Branka Tica, 20 bodov. Po tomto kole jednota je v tabuľke na druhom mieste. V rámci ďalšieho kola Staropazovčanky pocestujú do UBU. Volejbalistky Omladinca Nové Bánovce tiež prehrali v rámci 15. kola Superligy, prehrali so súperkami z UBU 3-0. V 16. kole sa stretnú s Tentom v Obrenovci. A ešte muži volejbalisti jednoty v 15. kole Superligy zvíťazili nad mužstvom Karađorđe z Topoly maximálnym výsledkom 3-0, čím sa v tabuľke dostali o jedno miesto vyššie a teraz im patrí 8. priečka. Basketbalistom Dunaja zo Starých Bánoviec sa nepodarilo uspieť v Čajetini, kde hrali proti družstvu Zlatibor Gold Gondola. Súperi zvíťazili 73-59 a išlo o 21. kolo Admiral Bet basketbalovej ligy Srbska. Dunaj bojuje o záchranu v lige. Momentálne má na konte 6 víťazstiev a 15 prehier. V ďalšom zápase sa na Starobánovčanov čaká tým Sloga z Kraľeva. Zápas sa odohrá v Starej Pazove v sobotu 11. februára o 19. hodine. Od 3. do 5. februára sa na Cypre konal 50. ročník majstrovstiev Európy pre kadetov, juniorov a mladých seniorov v karate. Zúčastnilo sa tu 1114 športovcov zo 48 krajín. V rámci tohto šampionátu sa konala aj skúška na vyššie rozhodcovské tituly, kde európska rozhodkyňa, novopazovčanka Andelka Šavia, uspela a získala titul rozhodcu A, tzv. Referi a súboje. Podľa meteorológov bude zajtra polooblačné počasie s prevahou slnečných intervalov, ale bude dosť chladno. Od minus 4 po 2 stupne mierny vietor zafúka priamo zo severu. Aj v ďalších dňoch polooblačno chladno s teplotami pod nulou od minus 6. A na záver ešte meninoví oslávenci. V týchto dňoch sú to dámy s menom na D. Dnes Dorota, zajtra Dária a Dajana. Dámy, blahoželáme. To už bola bodka za pondelkovými správami. Príjemný zvyšok dňa.